Takže zdravíčko dáme pro mňa, vítame u ďalšieho videa z Minecraftu. Sme tu smeče zo Slugtasticom. Máš štít? Nemám štít, a ty? Ja hej, tak sa správ. Ale ja nepotrebujem štít. No jasné, vôbec, keď ideme do jedných z najťažších buildings, ideme do Woodland Mansion, kde sú úplne hovadovia, čo sa tam budú žrať a šikanovať. A ty, ja nepotrebujem štít a potom budeš plakať, kde si skápal 30 krát. Ja to teleportujem. Nie, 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 nie. Vykrafti sa. Samo, prosím. Taký super človek môj. Som starý dedo, bolia ma nohy, aby som to šiel do lepa debrífu. Ok, kámo, takže minule sme išli ktorým smerom hentým a tam bolo ten ľadový oceán, asi dúfam. Tak pôjdeme takto teraz, na druhú stranu, ok? Absolutne ťa nevidím, ale možno asi ukázaš dobre. Neviem, kam pôjdeme, ale zatiaľ si nechám tam namiesto toho krompáč, hej? Lebo potrebujem si to trochu lepšie. No dobre, kam ide? Týmto smerom, takto. OK. Lebo to je opačné. Ale že úplne opačné. Čo? Oho, opačné, no. Ja tam idem za teba. Vidíš ma? Nie, ja už ťa nevidím, lebo... No, lebo ja som išiel trochu do boku, kámo. Lebo on hra, počúvate, on hra speedruny, on tu speedrunuje cez stromy, prosím ťa, čakaj na mňa, lebo... Áno, je jasne, tak... Pavel, kde tu moje... Ohoľa na ovca tu je len tak. A už som stratený, už neviem, kde som. Vidím ťa. Som na kopci niekde, ja teba nevidím. Á, tu si, čau. A čakaj na mňa, prosím ťa, lebo ty si naučený. Ty si starý, ty si pavúk. Okay, ešte zatiaľ dobrý znak. Čo? Že zatiaľ sme tu nevedeli žiadne tie vykrojené čanky. No, za chvíľu. Že? No, za chvíľu budeme vidieť. Vykrojené čanky. Sam, ty to povoláš, ty chvíľu. Konky. Ty máš poriadku. Ty ale chápeš prečo? No lebo sme to proste dohrali. Toto sa tu nemá diať. To už tu nemá byť, to má byť zakázané. Nehovor mi, že to je ďalší. Ja som videl, ak tam padal kôň. Ja padá kôň z Bethlehemu. Vylepšie. Mám polievku. A idem za tebou. Lebo tento tu každý deň o 5. hráva Minecraft speedruny s kamošmi. A jak sa ti dá speedruny? Dobre alebo zle? Neviem pre... Kao, a teraz zrovna som dostal ode. Som si myslel, že speedrunujeme a šiel som zabíjať prasenta. Počkaj. A futli! Futli! A pamätáš, keď my sme ich tu ledali tak 5 hodín, chápeš? A my sme... Ticho. Svine, my sme ich ledali 15 rokov. Čo? Mi nehovor teraz, akože budeme plávať. Budem pre drevo. To je niekde. Určite. Ty si osobný sil. Dúfam, že to je. 95 deva. Ty môže mať to prvá. Kalo, tu není nikde žiadny strom. Á, dobre, už vidím strom. Kde je ticho? Tak si. Robím mu loďku.
Ty na palárny spravy. Nie, turby utekli. Máme ich zabiť? Nie. To by sme si mali zapísať hento, ty súradnice. To kde sú? Máš ločky? Nástup ku mne. Tam, ale tá guličká je úplne najmenšia, takže ona sa nebude meniť asi. Asi sme dosť ďaleko, ale tak ideme celú dobu zlým smerom, tak sme to asi... Samo je pohľadu, že dáte preštavku na obec. Okej, tak ja idem takto. Sveda, zapni si memky, objednaj mám. Stožku chce na loď, dobre, idem ho prerábať. Iba ja ti poviem. Prerábať, hej? Ja ti poviem, čo tam všetko bolo, hej? Kámo, to je dedina. Most bloky. Kámo, to je dedina. Čo tam bolo? Čo? Čo tam je? Dedina, kámo. No. A počkaj, ešte sa sem nepozeraj, hej? Haló? Haló? Ty si si tú dedinu nevšimol? Doriti! Tam sa nedá dostať, chápeš? Aha! Lol. A má tu iba jedna šestka, alebo tu aj viac šestiek? Osteľu prejdime tú dedinu, či? Ak to není blacksmith, tak iba prejdime. Ja idem s tým smerom, akým sme išli. Nie. Medzi negatív Z a negatív X. Takže to... Tekvice. To mi chceš povedať, že to... No tak to je dobrá sračka. Prosím. Nepreskúmame to? Mne sa to nechce načítať. Tam hlavne preskúmame to. Abo nezoberieme si pšenicu. Ja by som si zobral pre istotu. Na čo? No to ako chceš, ale ja už som 200 blokov od tej dedine minimálne. Kámo, počkaj. Prečo si sa odpojil? Kámo, počkaj. Ja to tu čakám, lebo to je znova oceán. Musel zničiť bloky. Čo vieš byt. No to nefunguje. Postihnuté servery. Kde si? To čo je za barák toto? Ja som. To som živote nevidel. Ty, kokos, to je dobré. Ja som toto... Poviem ti, napíšem ti súradnice. A čo som ti, ja to neviem. Ale ja to neviem, chápeš? Vieš. Neviem. No, išiel si cez nejaké dynie? Áno. Áno, už ťa vidím. Á, dobré. Vidím ťa. Cčko ináč približuješ, keby dačo. Cčko? Aké Cčko? Približuješ Cčko. Takže nie si na Amplifyne. Čo? Čo sa teraz vyprávame? O Zoome? No nastup. Áno. Takže kto má celý život na R-ku? Čo najbližší? Ja to nemám na C-čku, čo si debil?
Ja mám na R-ku menenie pohľadu. Ja to mám na R-ku, lebo vždycky nie, že tu ty kokosy sú klávesy, co musím... Ja to mám hneď blízko. Vedľa Ečka. Takže ja sa si nemusím... Ja mám na R-ku zoom. Na R-ku? No. Ok, sme v bugne, dobra, už mám bugnutý. No. Tá bodka sa furt nemení. Vieš, že sme? Sme bugnutí, epilepsia. Dobre. Kamo, tak ale toto je... Čo sa stalo? Aha! Tak to je dobré, no. Tak aspoň sa posunieme. Dúfam, že... Bodka sa nemení. A zväčšila sa! Zväčšila sa, kámo. Áno. Reálne. Kámo, tam niečo vidí. Aha, to sú ovce, to sú čo? Sú prasce, len biele prasce. Takže bajma! Nerov pod sem, ty jeden malý parašut. Jak často by sa dá? Kadiaľ? Kadiaľ? Ono sa zväčšila, ale ešte stále sme v rohu. Tak to asi, tak to približne. A my sme, vieš, čo teraz je zle, že my sme nezobrali hento. Ty postele, no to nevadí, no dobré, to tak, toto! Dobre, ja som sa zlako, že to sú ty čanke, vieš ty. Kamo! Do uhlo priečky! Som teraz skôr... A to bola iba rieka, tak dobre, to je v pohode. Som sa zlako. Aha, tak. Čo je? No čo je? Počkaj, očakaj, nevidím nič, tu nevidím, mama, teta. Ok, takže toto už není uhlo priečka. O, to teda je. Očka! Ok, poďme. Haló? Lo... Mhm. Dobre. Wow! Spomínam ešte, že keď si nabúral loďkou v starších verziách, tak sa ti rozpadla úplne. Teraz keď ty narazíš, tak aaaa, meneš je väčšia a sračka. Aha, dobre. Mne sa nedá vystúpiť. Ja sa zašiptoval v tej loďke. Kamo, tak tento server je iná liga, čo si poviem. Ale chápeš, že ideme na iné čanky, počkaj. My ideme, chápeš, na iné čanky. To nikto nevidel. Zväčšuje sa tá bodka? Ja neviem, nemám to v inventári. Ukáži. No teraz to nevidím, lebo som vo vode. No aha, kam som to dal. Dobre. A pokračujem. No je taká istá stále. Počkaj, čakaj, ty kam si išiel? Kámo, tak teraz som, tak teraz ti pravím, že som videl štyroch zombíkov a jeden enderman. A vlkodlaka. Kde si ich dorídi? Dobre. Načítaj sa, teraz ujde 8 ďalší bod. OK. Parasata. To čo je? Kuchy.
A čo to keď tam skočíme? Čo keď tam skočíme? Vyskúšajme. Aha. Aha. Dobre, to sa neráta to, lebo to není fér proste, lebo tam nebol načítaný čas. To bol budný, ne? No makaj. Čo? Daj respal. Ty kokos, ako čo bolo? Daj respal. Dáme, čo dávam? Into screen. Aha, ťa to vypojilo. No ja som sa musel odpojiť, lebo... To bolo posledné. Makaj. A čo to by mne... To sú moje veci? Mhm. Kamo, počúvaj, zrovna tu musela byť takáto diera, hej? Dobre, takže už vieme, čo nemáme robiť. Ja si musím zorganizovať inventár, lebo to je, ak keby som tu... Keby som sa posral a usral som si. Nás by bolo asi potrebné mať štít. Veď ho máš, nie? Mám. A luk mať tu. Kde si? Vypadá, ja už som vyniesol hore. Vypadá to, čo? Pusti mi vodičku! Pustím ti vodičku. Ďakujem! Poď hore. Ale nie, sranda. Kam teraz? Stále takto. Zlým smerom, počkaj. Musíme sa spamätať istým smerom. OK, kde si? Tade to. Ja som pri jaskyni. Ty si pri tej, kde si nespadnú? Áno. Takto, tade to. Čo? Tady ja som išiel. Dobre, sem ideme. A nikde si nepomíli. Okej, je tu planina. Aleluja, aleluja. Stále to je v rohu. Tuto rieku preplávame. Močko, nepotrebujeme. Kde si? Ha? Tu som. To čo je za hora? Takže zase počkáme. Aha. A sa, nezväčšuje sa to alebo? Nie. Už vieme, čo máme robiť a čo nemáme robiť. Čakaj. Ok, tu môžeme skočiť. Tu nemôžem skočiť. Dobre, tu môžem skočiť. Čo sa zlako, že padám niekde zas do revinky, lebo som skočila, sa mi načítalo za jaskyni. Kde si? No som skočila, bolo, dobre. Kde si? No, ja idem stále. Kde si? Kde si zás, ty si popálený. Dám ti chlúradnice. Kámo, ty nesmieš sa strácať furt. Vidím ťa. To nebolo také ďaleko, ale chápeš, ja som išiel proste rovno, lebo
Ja som sa niečo iné robil. Počkaj, stoj! Dal som isto... Stoj! Tam je to, alebo sa to trošku zväčšilo. Počkaj, nižšie ja alebo si robím. Alebo pohľad. Mňa teraz nič nerob, dobre? Nehyb sa. Miesta. Debil. Nechám to sa nerobí, keď mu pekne nedá do nás vypúť. Okej. Nájde vidú. Veď, čo si zbytočne mi našli. Ty kokos, dobre, našli sme... Holy shit! Našli sme nový biom. Aha. Taký kamoš je tu. Aha. Tak ten kamoš je veľmi dobrý. Vážená pani Sadatrieriu. Som si padol do rieky. Len si sa zaplávať. No? Andrej Riupon. Čo je? To ňo máš. Kamo, on mi spáva, to sa už hýbe. No lebo sme už v tom biome. Kde to je? Musíme si urobiť prestávku, kamo. Musíme si urobiť prestávku. I poďme niekde, musíme si urobiť prestávku. Prečo? Akú prestávku? No takú maličku. A ty stojíš na rieke. A ty stojíš na mieste. Ty chodíš po rieke, kam? Ty stojíš na mieste. No, takže musíš sa... Takže reload. Haló? Ok, takže... Dobre. Scripting? Áno. Od tvojej poďu správy. Sa buglo, vieš? Dobre, už je to poď. Dobre, už je to poď. Robím nejakú mini prestávku. Poď sem hore. Prečo? Toto na stromčeku. Ja sa musím ešte v realite nájsť. Aha. No. Máme blízko. Komu, že tam je pár pixelov objavených na tej mape. Môžeme už ísť? Lukáš, hoď mi mapu. Nás. Aha. No, ježi, to je také ďaleko. Kámo, prečo sa mi zdá, že je to na vode? Jak na vode? Môžeme... Daj mi to. Daj mi to naspäť. Lebo počkaj. Tá hudba to je celkej dobrá. Môžeme, diskotéka. No, vidím, že pár pixelov, ale prečo si myslím, že to proste je na vode? Niekam tady môžu byť na vode. Tak čo potom? No poďme. Lá! Takže tak vás chodí. A zase si sa sekol. Ah, zombici! Dobre, už som všetci skapaný. Jeden spal do zemiak. Aňaňa! To sa seká. A strašne moc, to sa nedá preskúmavať na mňa. Niekto mu sú ešte petoval. Kapíš? A zase asi. Ale ten bájom skončil. Aha, nie. My sme ešte s ním smerom, my debili. Ten bájom skončil, ale my sme ešte s ním smerom, my debili. A jak sme ďaleko, ukáž mapu.
Už to dosť objavujeme tam. Ukáž. Kde si? Samec! Kde si? Za tebou. Kde si? Za tebou. Za mnou, nikde. Sa otáčam a nie si. Zas sa to laguá asi. Ja som teraz na strome. Aha, tam nie som. Ty si niekde úplne... Samo, daj mi tú kapu. Au, no dobre. A dobre, kámo, už sme skoro tam, už sme skoro tam. Daj mi ju! Na čo? Prvo, no daj mi ju, rýchlo. Dám ti ju, keď tam budeme. Tebe. Na tu máš. Hážem. Len tu nie si nikde. Au! Počul si to? No, au, daj mi to rýchlo. Sme reálne tam. A keď to uvidíme, tak si musíme dať pri tom prestávku, dobre? Tak to ukončíme, keď to uvidíme. OK, takže už má asi takto ísť. To budem táto dva ukončiť. Aha, dobre, tak naopak, pardon. To, čo je žlté, alebo to, čo je oranžové, tak to je voda. A to, čo je biele, je planina. Dobre, pochopil som. Dobre, ďakujem. Kam ja už... Vidím to. Čo, vidíš to? Dobre, takže konec videa. Kam vidím zničený portál? Dobre, a ja to vidím, kamo. Ja to vidím na mape. Vidíš to? Počkaj, nechaj to. Ja to vidím v reálii. A ja to vidím, dobre, dobre, čakaj, čakaj, ideme, počkaj, najprv. Nechod tam! U nás späť ukončíte. Pritom to, ukončíme to pritom. Ja tam nejdem, ja iba pritom to ukončíme, úplne pritom. A môžeš spraviť aj screenshot.